Čau, vítam vás u nového videa a dneska si zahrajeme Minecraft. Áno, a keď sa pozriete na moje srdiečka, hrám hardcore. A teraz tu čakám, kedy skončí noc. Robil som si základné veci, ale nemám posteľ. Kvôli tomu, že tu, kde som sa spávnul, neboli žiadne ovce. A tam ten má chestplate. To možno za... Kámo, teraz som skoro vybuchol. Odteraz oficiálne neznášam creeperov. Počkaj, daj. Shit. OK, creeper nikde, nevidím ho. Zombies je neustále. No, tam skeleton. Počkaj. Skeleton? O, kurňa. Čávez. Mám čo zabiť. No... Ozvem sa vám, keď skončí noc. Jo. Takže dám strich. OK. Počkať. Ne. Co? Ne. Však to je hardcore, ja blbec. Ja som zabudol, že to je hardcore. Poď. OK, tak dám strich. Ale dvaja už sú tam. Už len si vyťažím toto tu a hneď dávam strich. OK, tak dám strich. Takže vidíme sa za chvíľku. Tak už som späť, konečne vyšlo slnko a čakám, kedy sa to tu podpália, aby som mohol vyniť. OK, a v noci som stratil 5 HPčka, takže polku HPčiek som stratil. A Bože, to mám na hlas, čo som narobil s tým hlasom. Okay. Mám steak, 2 kože na armor. Jo, a inak očlente môj skin. Wafle sú najlepšie, super. Hebni, buď mŕtvy. Potrebujem šnúrku. Ešte neviem, že Kurňa. To som nemal robiť. To bola moja osudová chyba. Vraciam sa späť do domčeka a idem sa nažrať radšej. Moja mama o HPčiek, počkať, oni sa asi neregujú. Bože! Čo mám robiť teraz? Pavúčku. Budím mŕtvy. Yes, mám to. Yes. Čau. Môžem si ťa zabiť, lebo potrebujem z teba kožu a máš ešte pár rohy, dobre.
kurňa. Od creepera. Ej, kámo, ten pohľad sa mi vôbec nepáči jeho. Prvé dni sú vždy ťažké, ja si myslím. Kopem sa dole v momente. Toto sa nedá. Kurňa. Minecraft nerobí na mňa. Nie! Kurník oka. Nie, toto není možné. To nie. Kamo. Ešte znova. Nie. Počkať. Aha, takže sa ho môžem pozrieť. Bože, tak to je dobré. Ty vole, ja som si nevšimol caveku ako. To nejde. Dva kanóny vedľa seba. Kam, a však tam je caveka normálne. Kam, počkať, idem sa tam hneď pozrieť. Wow! Kámo, tam bolo toto! Bože. Nie! Jak som toto mohol spraviť? Budem musieť vytvoriť nový hardcore asi. Čo bude pre mňa dosť problém, lebo sa mi nechce na ďalší hardcore robiť, takže neviem. Už ide končiť. Takže asi zmažem svet a ideme na nový. Nie, toto som Počkajte chvíľku. Končím, môže to ukončiť. Odstrániť. Robíme hardcore 2. Asi musím robiť, A už škoda, že ja nemôžem hrať toto servery. Keď sa mi to dá podarí sprovozniť, no tak budem natáčať servery. OK. Nie, proste vytvoriť prežitie držný. Yes. Hard. Sorry. Hardcore. Dvojutka. Tak. OK. Počkaj. Že som tak... Počkaj. Normálnu chcem. Dobre, takže som zistil jednu vec. Môžem začať? Áno, chcem. Kámo, toto nemohol som sa spavnúť v horším biome. Toto nie. OK, idem si po drevo. Horší biome to nemohol byť, kamo. No OK, už nedosiahnem.
Berám tú hlinu a ideme proste. Hej, neboli by ste radi zástrih, keby som proste si pripravil veci? Ja teda hej. No tu. Kurník. A aby ste vedeli, ja nie som až taký dobrý v Minecraftu. Nikdy som ho nedohral. Fakt, pristáham, nikdy som ho nedohral. OK, mám všetko, čo mi treba. Treba iba jedno. Počkať. Kamo. OK, chcem iba ten. Počkaj, že chcem... OK. OK, berem. Jo. Tak. Jo. OK, budem to mať, jak sa mi zdá. OK, berem. Tu by som rád ešte si urobil 4 ďalšie. OK. A tu by som si urobil ešte raz tiež. OK. Takže mi treba jeden stick mi trebalo. Ešte keď chcem brnko. Čo mi tu treba? Treba im drevo. Kurníčo, počkaj. Všetky. Čo sa deje? No, chcem toto. OK. Aha, už viem, čo je za problém. A prvé si urobím bejsku rýchlu. Ale keď sa dostanem preč z tohto tu biomu, lebo mne sa tu nechce byť až tak. Nie. Reži. Kamo, to je šťastie, ja som prežil. To nejde také šťastie mať. O bože. Ale postavím si tu nejakú bejsku rýchlu. Hop. Nechce sa mi veľmi vysávať, takže hop. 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 Hop, rýchlo niečo urobím. OK, takže chcem dostať tu, ja chcem meč, počkaj, iba meč môžem. Chcem proste. OK, chcem jedno. Poď sa. Tak.
A tak. OK, máme meč. Yes, to je dobré. Ešte si urobím rýchlo dvere. To jak sa robia. Počkať. Ja nemám recept na dvere. Wait. No. A jak som... Ne. Tak nič. Bejska je suprová. Ok. Ja neviem už proste. Berem si ďalšie drevo. Poď. OK, mám to. Ešte si to tak vylepším, ten baráčik. Ok, moja beska je na nič. Ne, nenalap. Kurňa. Bože. Tak toto by bolo asi pre dnešné video všetko a dúfam, že sa vám páčilo. A píšte do komentov a dávajte lajky, keď chcete, aby som natáčal viac Minecraftu.